Zdravím vás priatelia, tak som tu znova pri projekte clickvly.com. Ak si dobre spomínate, tak je to odosielanie mailov a zarábaním na odosielaní mailov. Dnes som poslal, dneska je 26, 1, 2, 3 po 6818. To je 6818 krát 3, iba 20 000 mailov a už viac sa mi poslať nedá, lebo tu nemám kredit. Tu máte výšku kreditu. No teraz tu mám 4962 kredit, takže musím si zakúpiť za $97, aby som mohol pokračovať. Takže čo urobíme? Samozrejme najprv sme si klikli na tento step 1. A ideme sem dole. Klikneme na Purchase Pro Credits. Takže toto tu všetko vyplníme samozrejme. To bude, len to vyplním. Takže State Region to je... Dáme Agre. Tuto majú takúto akciu, že za $77 100 kreditov navyše. Keby ste na to klikli, tak vám to sem pridá a máte to za $174. Takže netreba na to klikať, treba nechať len toto za $97. A tu vidíte, že čo vám tu pridá. Keďže to robím prvýkrát, tak uvidím, kde mi pridá tých 200 000 kreditov na list building a 500 000 na Clickvly Pro. Takže uvidíme, dobre? Takže idem to zaplatiť najprv. Takže takto 624. Takže toto, aby ste nevideli, to na chvíľku stopnem. Takže klikol som na payment, vyplnil som dané údaje, teraz počkám. Vypisuje completing order. Takže toto mi vyhodilo. Tu vám aj príde do mailu. A to príde, že to máte zaplatené. Počkajte, keďže to prvýkrát vidím. Aha, a ešte na ďalší nákup som dostal zľavový kód na 15% zľavu. Takže na budúce, keď si to budem platiť, tak dostanem 15% zľavu. Samozrejme, toto si maily treba nechať. No, takže ideme naspäť na tú stránku. Toto samozrejme, počkať, original updates, hneď si to skontrolujeme, či to prebehlo. Step 1. No a tuto už vidíte, že 200 000 kreditov za tých $97 pridal sem a tuto pridal 500 000 na posielanie mailov. Takže keď ideme sem, dáme si step 1, čiže krok číslo 1. Tu máte všelijaké akcie, samozrejme toto treba sledovať, samozrejme. Treba si to tu vždy pozrieť, aké tu majú akcie, kupóny a tak ďalej. Ešte čo sa týka tých $97. $97
je jednorázová platba. Ale netreba zabúdať na to, že za tú jednorázovú platbu máte 200 000 kreditov na posielanie tých 20 000 mailov. No, nechťa som o tom klikol. A 500 000 kreditov na posielanie štandardných mailov. Takže ideme do step 1. Ideme sem celkom dole a vidíte, mal som tu 4962 a už tu mám 504 962. Takže hneď prvý mail, samozrejme táto výška, tých počet mailov sa vždy zvyšuje, takže dáme go to the next step, select this mail, tu dáme meno, click here confirm. Keďže dneska som poslal iba 3, dneska je 26, raz, 2, 3, 4, takže 4. Treba s tým počítať tak, že dáte si 75 000 mailov, tu vám vypisuje, že 6818 mailov, tak si dáte deleno 6818 mailov a viete, že zhruba 11 krát musíte to urobiť. Alebo to aj nemusíte rátať a proste to robte dotedy, pokiaľ vás to samo nezastaví. Takže dobre, tu na posielanie mailov nám teda pribudol kredit. Vidíte, už to aj odrátalo. A teraz ideme pozrieť step. To neviem, kto mi to volá. Dobre, step 2. Ideme pozrieť. Tu nám, no, toto sú tie maily, kde len dvakrát denne kliknete a pošlete 20 000. Go to next step. To dáte select. To isté, čo v kroku 1. A odráta to, hneď to zistíme, koľko to odráta. 180 000. Takže vždy 20 000 aj odráta. Pokiaľ aj tento kredit miniete, tak vôbec sa netreba báť. A môžete robiť len krok 1. Dobre, takže netreba sa báť, že v tomto kroku 2, keď sa vám to minie, takže v tomto kroku každý deň len po 2. Dobre, 40 000 mailov, aby to robilo dokopy. Zase to odratalo. Takže tento kredit, keď sa vám minie, to vôbec nevadí. Vôbec sa nemusíte nad tým zrušovať a kľudne môžete robiť len tento step 1. Dobre? Takže netreba sa toho báť. Hovorím, poplatok je $97. Je to jednorázový poplatok, ale s tým, že to je za tento kredit. Za 500 000 kreditov, pardon. Za 500 000 kreditov. Ja som poslal, treba si to vypočítať, poslal som, mal som tam predtým, teraz neviem, počkajte, 498, 144, pošleme a uvidíme, koľko kreditov to odpočíta. No dá sa to vypočítať, že nakoľko nám to asi vydrží ten počet kreditov, samozrejme. On to prepočíta, už ich odrátal. Takže dáme si kalkulačku minus 491 326, to je 6818, takže presne toľko ich odráta. A na to, aby ste ich minuli, 491 326 minus 6818, nie, plus 6818. Deleno 6818, takže môžete 172 krát poslať, deleno 72 krát môžete poslať týchto 6818 mailov. Netreba sa toho báť, proste má to dobré recenzie tento projekt a na to, že len týchto pár klikov urobíte denne, to je najsamý od roboty a proste zarábate peniaze. Idem pozrieť ešte zatiaľ, koľko mám peňazí za dneska plus včera. Samozrejme, tie ostatné maily ešte dneska dokončím. Takže check your commission. Vidíte, 67,50. Môj sponzor spravil tým, že si zaplatil za $97,
tak, tak za 3 týždne zarobil cez 1600, tak nejako. Ja mám aj jeho print screen, vám to ukážem, aby ste mi verili. Takže tuto to vidíte. Toto je jeho print screen a on zarobil za 3 týždne 1673,55. Takže je to na vás, ale ja si myslím, že je to veľmi dobrá vec a proste zarábate na posielanie biznis mailov. Prajem pekné zárobky, majte sa.